Ahoj Ali, želám ti pekný slnečný deň. Dnes máme až minus 4 stupne Celzia v Bratislave. Dúfam, že u vás je krajšie, teplejšie. Celkom ti to závidím, musím povedať. Ale k veci, je to asi viac ako 6 mesiacov od zákroku a ja musím povedať, že možno povedať aj sám, že ako to ty hodnotíš. Za mňa, ja som nadmieru spokojný s tým výsledkom, ktorý mám. Verím, že možno ešte nejako sa tá kvalita vlasov zmení, že sú také jemnučké, ale absolútne to nie je vidieť, vôbec mi to neprekáža nijak, že sú jemnejšie a verím, že po tom roku budú úplne jednak jednej s tými ostatnými. Takže s výsledkom ja som naozaj nadmieru spokojný. A hlavne som ti chcel poďakovať. Ten tvoj kamarátsky prístup už počas zákroku, že si ma sprevádzal, to ma veľmi upokojovalo. Bol som z toho celkom dosť nervózny. A čo sa týka rekonvalescencie, veľmi dobre mi padlo, že si sa naďalej zaujímalo to, ako sa mi darí, ako sa mám. A aj v tej ťažkej chvíli, ktorú som tam jednu takú mal, pri regenerácii a začínal som pochybovať o tom, že či to bolo správne rozhodnutie a strašne dlho to trvalo, kým som videl nejaký výsledok, aspoň pocitovo u mňa. Tie rozhovory s tebou a tie referencie, ktoré si mi naposielal, si ma upokojil. Naozaj veľmi dobre mi to padlo. Za toto som ti veľmi, veľmi vďačný. Toľko za mňa. Bol by som veľmi rád, keby sme sa ešte niekedy videli a vedel by som ti nejako osobne poďakovať. Takže pokiaľ naplámeme nejaký trip s rodinou do Istanbulu alebo do Turecka, tak sa ti určite ozvem. Ďakujem ešte raz. Maj sa pekne. Čauko.